No ahojte. Vstúpili sme do nejakej starej, veľmi starej vlakovej buď stanice alebo výhybky, alebo niečo také, keď mi to pôsobí, ako by sa tu bývalo. Také divné miesto. Je tu hneď pri vlakovej trati. Sú tu výhybky. Ale takto to pôsobí ako nejaký dom, alebo čo. Divné. Tak ono sa tu niekedy aj bývalo možno. Tak to vyzerá. Postele, zicle staré. No, taký nábytoček, zima tu je, všetko je to tak zavednené, že tu v podstate nie je ani vstup, skoro žiadny, až na jeden. Patričky na stene pekné. Obrazy, krásne. No, rozbíjanvo. No. Ďalšia miestnosť, plná hábov. Svetlo. Nič. Stará škatulka z iPhoneu. Ešte taká osmička. 32 GB. Čo to je si napísaný? Plupane 7. Sedmička. iPhone 7. Akože nie nikam, škoda. Keď bol nový zabalený, to bola pecka. Také desivé, to tu je tmavé, chladné. Aha, je zavretlo. Porozbíjali, vidíte to. Ďalšie také komódky, špáratka mňam. Tu sa asi spalo, zakadielko. Ahoj. Už to je hnusne chladno, desivo, chladne a tmavo. Tam sa dvere zavreté, škoda. Nebude vyššie, napadlo na poschodie. Divné schody, ty kokos. To je zvláštne. A tu je už padláš. Oj, nejdem, to nemá význam. Pekné okienko otvorené, ako to je vymaľované. Zaujímavé to je. Stará hračka. Stará Mickey. Či mini. Ďalšie podkrovné bytí, alebo jak to nazvať. Sranda to je. A toto vlastne hneď je trať železničná. Čo to bolo, keď to bolo, jak to bolo? Žilo sa tu, nežilo sa tu? To sa tu aj žilo. Padláš. To je čo, obrazy dáke? Keď to chytá, aké obrazy sú tam zafúľané. No niečo také menšie, kratšie toto. A ma to zaujalo, reku, čo to je. Okienko. Vypnem. Pohľadajte okienka. Stále rozbitá 300-ročná cesta. Dobre ľudia. Idem sa tu ešte prejsť a idem preč. Čaute.